Ja som Gabi, čaute. A BigQuery, dosť nudná téma o datách, a som si povedal. A som veľmi rozmýšľal, že ako spraviť túto prezentáciu zaujímavejšou, lebo tak závidím niekedy kolegom, ktorí prezentujú napríklad Milan o Facebooku a o TikToku. Dá si tam nejakú kreatívu, nejaké video spustia hneď každý, a každý, z toho head, že, že aké super. A o datách čo budete ukazovať? Nejakú tabulku, screenshoty z GA4, z BigQuery a podobne? Je to dosť nuda, tak som našiel jeden nástroj, čo vám odporúčam. Ako, jasné, uh, asi, asi to niektorí poznáte, uh, stránku Gify. majú vlastnú, uh, vlastnú apku na tvorbu, uh, tvorbu Gifiek. je to veľmi easy, stiahnete si to z App Storeu, alebo na Windows to tiež, uh, tiež existuje. Označíte si uh, screen, vyberiete si, uh, čo chcete nahrávať a na 30 sekúnd nahráte obrazovku a spravím vám z toho gifko. Hneď si to stiahnete do počítača, dáte to prezentácie. Takže toto len taká malá vsúka, odporúčam to. Uh, dosť veľa takýchto gifiek bude v prezentácii, len preto to hovorím. A teraz poďme na to, prečo BigQuery? Uh, je to... PPC Barbecue, táto udalosť, takže asi sme tu väčšinou PPCčkári. Pracujeme s Google nástrojmi, Google Ads, Analytics a podobne. Čiže BigQuery a samotný Google Cloud Platform je tiež produkt od Google na spracovanie dát. Čiže nejak je to samozrejme, že budeme používať tento nástroj skôr ako nejaké, nejaké iné nástroje od Microsoftu alebo od Amazonu. Prečo je to dobré? Ešte som to nepovedal. Uh, je to dobré kvôli tomu, aby sme si vedeli poprepájať tieto data, uh, ktoré máme v, uh, na rôznych miestach, aby sme vedeli tvoriť zaujímavé reporty, ktoré ináč v tých interfejsoch Google alebo Analytics nejdu, nejdu vytvoriť. Je to napríklad takýto agentúrny dashboard, kde máte pod sebou každého jedného klienta a vidíte jeho KPI, ako sa plňa na dennej báze. Potom to môže byť report vrátkovosti e-shopu pokročila kalkulácia EBITDA pre, pre klienta. Toto sme tvorili custom, aby videl ziskovosť svojej celej firmy. Toto je len teaser, všetky tieto reporty potom ukážem trošku bližšie. Ale poďme od začiatku. Aké základné pojmy, ktoré poviem v tejto prezentácii? Asi najdôležitejšie je Google Cloud Platform, čo je vlastne cloudová služba od Google, ktorá zastrešuje... Uh, datové úložisko, datové služby, uh, slúži to od zberu dát na transformáciu, vizualizáciu až po pokročilé veci ako machine learning alebo uh, AI nástroje. Cloud Storage je služba, ktorá patrí pod Cloud Platform a slúži na uschovu dát. Uh, celé to je aj BigQuery. Aj Cloud Storage, aj celá Google Cloud Platform je vlastne založená na PSU Go forme, čiže je to databáza ako software. Keď možno poznáte Sasko, tak toto je Database as a Software. A potom používajú sa na Google Cloud Platforme hlavne tieto programovacie jazyky ako SQL, Python a JavaScript. A takisto si niečo povieme ešte o machine learningu. A ako vyzerá práca z Bigquery Uh, je to veľmi easy, troj- respektíve štvorkrokový proces. Uh, na začiatku je zber a uloženie dát uh, do BigQuery. Potom tam robíte nejaké transformácie, kde vypočítavate uh, custom metriky, robíte kalkulácie a na, uh, vo výsledku máte nejakú tabulku, ktorú použijete napríklad do Looker studia a idete vizualizovať dáta pre seba alebo pre klienta. Pojdem uh, pekne po poriadku, čiže začneme tým zberom a ukladaním dát povieme si tie najdôležitejšie, uh, najdôležitejšie zdroje dát, ako, uh, ako ich dostaneme do BigQuery a ako ich uložíme. Uh, sú na to rôzne spôsoby. Taký najviac idzi je, je native export, ktorý asi poznáte z, uh, napríklad z ga 4 kde vlastne ga 4 pracuje priamo z BigQuery a uh, prúdia tam data buď na dennej baze alebo real-time-ovo. Potom je tam v BigQuery tzv. data transfer, kde si buď jednorazovo alebo pravidelne stiahnete nejaké data. To už viete robiť nielen z Google nástrojov, ale aj z rôznych externých zdrojov. Potom sú tam Cloud Functions, čo je vlastne veľmi, veľmi silná aplikácia. Ak viete programovať alebo máte vo firme programátora, tak vám tam vie napísať skript, ktorý, ktorým sa pripojete v podstate na hociaké apičko a dostanete sa k hociakým dátam tiež je to jednorazovo alebo pravidelne možné. A potom takisto Google Apps Script, kde si viete napríklad z Google Sheetu, do Google Sheetu dostať data a potom z Google Sheetu do BigQuery. Čiže prvý datový zdroj Google Merchant Center. Na to použijeme data transfer. Dúfam, že to dobre vidno. A keď nie, tak to bude asi zdieľané, tá prezentácia. Čiže nalogujete sa do BigQuery. predpokladám, že Máte vytvorený projekt, čiže to teraz neukazujem, že ako si vytvoriť projekt, organizáciu a podobne. Dostanete sa do BigQuery, tam je taká záložka na ľavo, že Data Transfers. Vyberiete si z možných zdrojov, je tam Google Merchant Center ako jedno z natívnych prepojení. Zadáte tam ID, nazvete si tabulku a dáte tam ešte, že, že ako často chcete stiahovať data a v podstate máte to v, máte to v BigQuery. Tá výsledná tabulka vyzerá nejak takto. Tuto sú pod sebou uh, jednotlivé účty našich klientov. Čiže jedna tabulka je jeden klient, jeden Merchant Center a vlastne máte tu k dispozícii v podstate celý feed, ktorý je v Merchante. Viete s tým pracovať, máte custom label, všetko. Uh, ďalej, ďalší zdroj, Google Ads. Tiež sa na to dá použiť data transfer. Ako viete, z toho smilika nie je to úplne ideálne. Uh, je to preto, lebo a, podobne sa to stiahuje ako merchant, ale vo výsledku máte tu asi 150 tabuliek. A, každé jedne, a, každá jedna tabulka obsahuje nejaké detálne informácie a ak sa chcete dostať ku nejakým veciam na strategickej úrovni, tak proste musíte tie tabulky poprepájať a je to strašne zložité. Čiže... Môžete si to skúsiť, ale my to vôbec nepoužívame, lebo sme prišli na to, že je to príliš zložité. Namiesto toho sú tam ďalšie alternatívy, čo viete použiť. Ja som tu vypichol tri, určite existuje aj viacero. Ale je to ten klasický trojuholník, z ktorého nemôžete mať všetky tri veci. Čiže môžete použiť Google Sheet add-on a dostať z Google Sheetu do BigQuery data. Tento nástroj je free, Uh, je easy nastaviť, ale ten refresh tam v podstate nie je, uh, nie je taký refresh, ako, ako si myslíme. To potom poviem, že, že ako funguje aj Google Sheet versus BigQuery. Uh, potom ďalšia možnosť je third-party connectors, čiže tam, kde sú data transfers, tak tam sa viete uh, preklikať uh, aj na, uh, aj na uh, konektory od Supermetrixu alebo Fivetrenu. Cesto sa dá stiahnuť aj Google Ads data. Je tam pravidelný refresh, je to super easy, ale stojí to nejaké peňažky. A potom Google Cloud Functions, to je free. Je tam pravidelný refresh, ale treba mať programátorské znalosti, aby ste si to naprogramovali. Ďalší, ďalší zdroj, Google Search Console, toto je veľmi easy. Uh, je tam native export ako v GA4, čiže tu ideme nie cez BigQuery, ale ideme cez Search Console, musíme mať najvyššie admin práva a tam si klikneme na Data Export, kde si navolíme, uh, ako, ako sa má nazývať tabulka, uh, do akého projektu to má ísť a v podstate na dennej baze sa tam dostávajú data. Analytics uh, asi poznáme, lebo veľa sa o tom hovorilo v poslednej dobe, takisto existuje native export naklikáme si to v admine v GA4. Uh, nevýhoda toho je uh, schéma tabuliek uh, v BigQuery uh, big pre GA4. Uh, väčšina tabuliek uh, v BigQuery alebo v databázových systémoch sú klasické flat tabulky, ale toto je vlastne nested table, čiže niektoré polia ešte obsahujú podpolia, ktoré potom musíte uh, unnestovať, čiže, čiže Vyťahovať, vy, vyťahovať z nich data. Je to trošku krkolomné. Uh, nie je to, nemusí to byť pre každého easy. Uh, my sme našli pomoc na týchto dvoch stránkach, ktoré som tu dal. Jedno je uh, g4sql.com, čo je vlastne nástroj trošku podobný ČGPT, uh, kde si navolíte user-friendly spôsobom, že aké data chcete. Uh, ono vám to vypluje nejakú dlhú kverinu a vy si to uh, pastnete do BigQuery a nahradíte tam uh, len svoje project ID a teoreticky by to malo fungovať na 90% aj funguje. Potom je super zdroj ga 4 bigquerycom To je vlastne jeden programátor z Belgicka Johan Van der Werken. On má aj vlastný kurz na g4bigquery a vlastne cel, celý ten blog má špecializovaný na túto tému, čiže nájdete tam super články, super návody. Má aj platenú komunitu, kde vlastne sa pripojíte na jeho Slack a odpoveda odpoveda vám buď on, alebo tá komunita vám zodpovie vaše otázky. Čiže ak s tým pracujete a chcete sa v tom zdokonalovať, tak toto určite odporúčam, tento blog. Ďalšie alternatívne riešenia, ktoré existujú, to je tiež takisto Google Sheet add ktorý poznáme už z Univerzalu, nedávno vyšiel aj pre GA4. Funguje celkom fajn, viete si stiahnuť cez to konkrétne data už do Google Sheetu a potom to poslať do BigQuery. Takisto existujú pre GA4 uh, konektory tretej strany priamo v BigQuery a takisto sa viete dostať aj do, uh, do APIčka uh, GA4 a stiahnuť si to do BigQuery napríklad cez ten, uh, Cloud Functions alebo cez nástroje ako Kebula. No a teraz poďme na nejaké zložitejšie veci. Uh, začnem Google Sheetmi, aj keď to znie easy, ale nie je to až tak, uh, nie je to až tak jednoduché, uh, preto som to dal sem. Je tam, uh, je tam native connector čiže priame prepojenie. To znamená, že uh, vlastne ak v BigQuery si zvolíte novú tabuľku, vytvoríte prázdnu tabuľku, tak tu si vyklikáte, že chcete z Google Drive tam natiahnuť, uh, natiahnuť data. Dáte tam, zvolíte si C, uh, Google Sheet ako formu, pesnete tam uh, link, dáte tam uh, rozsah uh, buniek, tak uh, napríklad tu, je Google, tu sú Google Ads data, Viete si to naimportovať, len treba tam dávať pozor na nejaké detaily. Uh, ako napríklad, že musíte si tam tú schému tú, tej tabulky, že každý jeden stĺpec pomenovať dopredu, lebo ináč vám tam, vám tam natiahne data bez headerov a vlastne header z Google Sheetu bude tiež ako súčasť tých dát. Uh, výhoda je real-time update. Ten, up, ten real-time update ale má aj nevýhodu, lebo tie data vlastne nemáte uložené v BigQuery, ale Poka uh, za každým, uh, keď sa dopytujete po datách, tak vlastne prebieha tá query v BigQuery a ono si to stiahne z Google Sheetu. Čiže vy reálne tie data tam nemáte, ale ono sa to dopytuje na Google Sheet. Čiže uh, je, to, je to podľa niektorých ľudí nevýhoda, že vlastne ne nemáte u seba na jednom mieste tie data uložené. Ale ináč je to super vec. Uh, ďalšie alternatívy takisto. Cloud Function, Third-Party Connectory... Takisto sú konektory aj pre Google Sheets, ako napríklad Ovox BI, uh, ktoré stoja v desiatkách eur, alebo možno aj v jednotkách eur mesačne, kde si viete posielať do BigQuery. A takisto aj AppScriptom. ono sa to volá, ten upskript pre Google Sheet BigQuery, sa to volá, že BigQuery service, môžete si to vygoogliť, tu som nedal link. Uh, Využitie. Možno si poviete, že prečo, prečo by som sa toľko mal venovať Google Sheetom, ale tu, rozmi, rozmýšľajte tu trošku out of the box na čo sa to dá využiť, napríklad my, na čo to niekedy využívame, tak to sú napríklad marže. Môže sa, môže sa stať, že chcete pracovať s maržami, ale váš klient nemá marže vo FIDE, uh, neposiela si to do OGAčka, proste neviete sa k tomu dostať, ale má nejaký mŕtvý súbor niekde uložený, kde má zoznam produktov a má tam ich nakupné ceny. Tak proste vy si zoberiete tento Google Sheet, už keď nič iné nemáte, si to stiahnete do BigQuery a tamto na základe napríklad Product ID si to naparujete už na dáta, ktoré chcete mať. Potom operation cost. Uh, väčšinou, keď klienti chcú, aby sme im vypočítali, dajme tomu, čistý zisk, EBITDA, tak uh, nám dajú nejaký Google Sheet. Buď nám dajú prístup do účtovného softveru, alebo nám dajú nejaký Google Sheet, kde majú svoje náklady, že toľko som dal na mzdy, toľko ma stal sklad a tak ďalej a tak ďalej. Toto všetko si stiahneme tiež do, uh, do BigQuery a pracujeme s tým ďalej, aby sme vypočítali EBITDA. Ďalej tu môže byť televízna reklama. Máte nejakú tabulku, kedy ide v telke reklama, viete si to napojiť na ďalšie data z Facebooku, z Google Ads a, a prie, vypočítavať nejaké korelácie aj na baze hodín alebo minút, ako, ako sa vám zobrazuje reklama. A potom, čo využívame veľmi často, je to super, máme KPI tabulku, kde máme klienta, Analytics ID, ďalšie IDčka, napríklad Facebooku. A máme ich KPI, proste to je maximálne PNO, toto je cieľový obrad. A toto potom ťaháme do tej tabulky, čo som na začiatku ukazoval, do dashboardu. Čiže máme to tiež na jednom mieste. Dobre, uh, toto bol Google Sheet, teraz poďme na ďalší zdroj, to je Meta. Tam máme možnosť, ako, ako ich dostaneme tie data do BigQuery, buď cez third-party konektor, alebo cez API. Uh, ono sa to vzťahuje aj na všetky ďalšie sociálne siete, čo tu poviem. Uh, ak chceme mať len náklady... Uh, tak stačí cost import do GH4, čiže keď vás zaujíma len, len celková PNO alebo ROAS, tak stačí, keď máte, uh, máte cost import, my to, my to máme automatizované cez SFTP server, uh, má to svoje muchy a takisto máte tam len 3 metriky, impresie, kliky a, a kosty, čiže nič viac nemáte. A ak chcete robiť hlbšie analýzy, tak si všetky dáta stiahnete, alebo všetko, čo chcete, si stiahnete to, do BigQuery buď Supermetrix do Google Sheetu a tak do BigQuery, alebo uh, third party konektor takisto Supermetrix priamo do BigQuery. Preto to rozlišujem, lebo my si napríklad platíme Supermetrix pre Google Sheety, ale už uh, Supermetrix pre BigQuery už je vyšší tarif a je tam dosť veľký rozdiel. Môže to byť aj stovky, alebo možno aj tisíce, tisíce eur uh, uh, mesačne za to, aby ste prešli na vyšší tarif. Čiže skôr v tom prípade by som odporúčal tú jednotku. Ale takisto je tu starý, dobrý Google Cloud Function. Uh, um, Python skriptom si viete stiahnuť data. Viete sa napojiť na APIčku a si stiahnete data, aké chcete. Uh, to platí pre, aj pre všetky, uh, všetky ostatné sociálne siete. Tu som ešte dal jedno rýchle gifko, ako nájdete tie uh, konektory tretej strany. Tam, kde, ste, kde sme aj našli uh, Merchant Center, tak tam sú aj tieto konektory. Sami vidíte, že je tu... Pinterest, Quora Ads, proste Twitter, všetko možné. Čiže je to, je to naozaj široká škála. Keď ste ochotní si za to zaplatiť, tak tu vám to vyrieši veľmi rýchlo. A zadarmo. No nezadarmo, ale, ale s malým efortom. <laughs> ďalej, S-click. To je vlastne podobné ako, ako Facebook, s tým rozdielom, že tu konektory priamo do BigQuery neexistujú, keďže Supermetrics aj Fivetran... Uh, sú zahraničné firmy, jedna je európska, druhá je americká. Uh, čiže veľmi ich asi SQL nezaujíma na to, aby vytvorili uh, priamy konektor. Uh, čiže je tu alternatívna možnosť, uh, napríklad Danzrús má super článok o tom, ako stiahnuť SQL do BigQuery. Uh, on pracuje pre firmu Make, takže asi vás neprekvapí, že robí to Makeom, <laughs> uh, ale, ale je, to, je to super možnosť. Potom je a potom je tu a, Datado, alebo Ovox BI. A, tieto, keď si platíte tieto nástroje, tak oni tiež majú a, takéto konektory. A potom samozrejme APIčko Cloud Function. CMSK, no toto je biznisovo asi najzaujímavejší case. Ako si stiahnuť z transakčnej databazy a, údaje, alebo všeobecne z e-shopu. Využívame na to Cloud Function. A, je to v podstate aplikovateľné na na všetky e-shopy, ktoré majú Apičko alebo majú nejaký, nejaký feed, ktorý sa aktualizuje, máte nejaký link, ktorý sa aktualizuje. Ja tu budem hovoriť o Shoptete, lebo ten je tu asi naj, najčastejšie využívaný. Oni Apičko nemajú v klasickom Shoptete, len v Premium, avšak majú uh, exporty, ktoré sa na toto dajú využiť. Čiže napríklad na objednávky uh, pôjdete do, do objednávky Export, Viete si navoliť nejaký export z tohto, z tohto zoznamu alebo si vytvoriť vlastný export s datami, ktoré potrebujete. A tam dole potom budete mať link, ktorý si skopírujete a ten potom hodíte do Cloud Function a si to vlastne stiahnete na, napríklad na dennej báze tie dáta. Uh, Takto vyzerá Cloud Function, uh, čiže to už nie je BigQuery, to už je ďalšia služba v rámci Cloud Platformy. Uh, vytvoríte, tu som vlastne len ukázal, ako existuje existujúcu Cloud Function, navolíte si tu parametre, pridáte tam link a potom je tu relatívne krátky skript na stiahnutie tých dát. Tento skript je univerzálny a nájdete ho na tomto linku. Za to veľká vďaka aj nášmu kolegovi, Mišovi, ktorý ho spravil. Takže s týmto skriptom Uh, si viete podľa, napríklad podľa toho videa, čo tu bolo, podľa toho gifka, si viete stiahnuť shop.tet uh, feedy uh, do BigQuery. Dobre. Uh, nerozprávam dole? Uh, poďme ďalej v BigQuery workflow. Sme zozbierali data, sme ich uložili do BigQuery, tak teraz s nimi ideme niečo robiť. Robíme transformácie. V BigQuery sa vy, využíva sql -ko. Uh, Je to trošku iná verzia sql ako je napríklad MySQL, Čiže treba sa s tým trošku, trošku, naučiť pracovať, ale je to, je to veľmi easy vlastne vás to upozorní, keď niečo ste zle napísali. Väčšinou vám aj napíše, že kde ste spravili chybu. Na takú klasickú prácu s datami, ktoré som teraz aj ukázal, s tými datami používame tieto komandy. Sú to v podstate veľmi, veľmi bežné veci. Žiadna, žiadna ultraraketová veda. Moje obľúbené je Annes na GA4. To z toho ma boli ľavá, mi vypadávajú posledné vlasy. <laughs> A, ďalej, um, práca, uh, tipy na prácu pre SQL určite zabudnite na, uh, na SELECT STAR, lebo, ako som povedal, je to you GO, čiže koľko dát vy, ja neviem, ako sa to skloňuje, vy queryujete, tak toľko platíte. Uh, čiže keď dáte SELECT STAR, tak v podstate si vyťahnete celú tabulku všetky data, a to bude, to bude strašne veľa. To môže byť aj niekoľko 100 mega, aj giga, aj desiatky giga, keď máte veľkú tabulku. A to minimum, čo máte free v BigQuery, ja myslím, že to je 10 giga na mesiac, tak to veľmi rýchlo vyčerpe, vyčerpete, tak dá sa aj za, za, pár dní to, alebo možno aj za pár hodín vyčerpať. Takže na to pozor. Super ktorú používam, to je Safe Queries, čiže ak máte nejakú, nejaký case, nejakú ad hoc analýzu, ktorú ste robili a si myslíte, že v budúcnosti sa vám to zíde, tak si ju uložte. Uh, potom sú Scheduled Queries, čiže ak ste spravili nejakú transformáciu, uh, tak si to viete naschedulovať napríklad na každý deň, čiže máme z CMS, máme z GA chceme to prepojiť, máme na to napísanú querinu, dáme to do Scheduled Queries a bude to prebiehať napríklad každú noc. Vytvorí sa nová tabulka, ktorú potom pošleme do Lucru. Uh, Cloud Scheduler je zas na uh, Cloud Functions, čiže takisto keď sme napríklad napísali ten skript na stiahovanie dát zo Shoptetu, tak tu si to vieme naplánovať na, na každý deň. A je tu ešte novinka, ktorá vyšla asi pred dvoma týždňami, je to veľmi veľká vec, uh, BigQuery Studio, uh, obsahuje to mimo iného aj Duet AI, ktoré je uh, vlastne také zabudované. Uh, chat GPT v rámci BigQuery a ako tu vidíte aj, aj na tom gif je schopné písať za vás kveriny. Čiže vy si napíšete, aké data chcete, a ono vám to napíše, dokonca vám slovne vyhodnotí výsledok, čiže nemusíte klientom písať maily. <laughs> Ešte to nie je ani v bete, sme na waiting liste, my ako SixClicks. Akurát dneska nám prišiel mail, že, že to idú spúšťať, čiže asi, má to niekto, riešil to už niekto z vás, uh, asi, asi do niekoľko dní, možno týždňov nám to asi sprístupne a začneme sa s tým hrať, čiže potom vám môžem povedať, že, že, že čo, čo sme s tým dosiahli. Uh, super je na tom to, že prečo je to lepšie ako napríklad ChatGPT, kde to viete takisto robiť. Uh, je to preto, lebo je to AI, ktoré sa učí len na BigQuery datách, čiže pozná ten, uh, ten, tú celú štruktúru. A bude vám vedieť dávať oveľa lepšie kveriny a oveľa lepšie aj vysvetlenia. Čiže lepšie ako toto asi, asi nenájdete. A časom sa to bude stále pravdepodobne zlepšovať. A ďalej, prejdime na vizualizáciu, čiže nejaké use case, na ktoré toto všetko, čo som doteraz povedal, používame. Čiže vizualizácia. A prvý príklad, agentúrny dashboard spojenie základných metrik GA4 do jednej tabulky pre, pre náš dashboard. Tu si sledujeme napríklad 4 základné metriky. Na vypočítanie gross profitu tam už máme napríklad aj shop.tet objednávkový feed, čiže máme tam marže. A takisto keď vidíte targety target PNO alebo target revenue, tak to je z Google Sheetu, z našej KPI tabulky. Čiže sú tu vlastne tri zdroje prepojené. A potom tam je end of month, napríklad, že teraz je 14. septembra, teraz máme takýto obrad, do konca mesiaca budeme mať takýto počítame extrapolá extrapolácie v BigQuery. Potom uh, Insighty do PMAX kampani z Google Ads API. Toto je tiež super vec. Existuje na to aj viacero skriptov. Uh, jeden z toho písal, písali naši kolegovia, to sa musím pochváliť. Uh, ale viete to, viete to riešiť aj cez BigQuery. Uh, potom aj tu asi sa vrátim, že ak niečo, nie, niekto o tom nepočul, tak tu vlastne z Pimaxiek vidíte, že uh, aký, aký network, koľko vyspendoval, alebo koľko mal impresie, koľko mal uh, objednávok. Máte Shopping Video, uh, DSA a Display. Potom uh, report vrátkovosti, to sme pre niektorých klientov tvorili mm, na ich podnet. Vzťahovali uh, sme stavy objednávok zo Shoptetu ku každej objednávke a vytvorili sme takýto report, čiže vidíme vývoj v čase podiel tej vrátkovosti na celkovom počte objednávok a takisto aj nejakú koreláciu s priemernou hodnotou objednávky. Štvrté, LTV report, Customer Lifetime Value. Sú tu dve veci, ktoré sa odlišujú od Customer Lifetime Value klasického, čo my počítame. Jedna vec je, že čo je lifetime, je to veľmi široký pojem. Takže my nepočítame lifetime value na celý život klienta, ale počítame average order value a vzťahku uh, lifetime value do 60, 90, 180, 360 ne, a tak ďalej, ako sa to vyvíja v čase. A takisto uh, ten graf vyzerá nezaujímavo, ale je veľmi zaujímavý. A je o tom, že uh, vlastne ten prvý produkt, to sú produkty, ten prvý produkt bol taký produkt, ktorý vyprodukoval v priemere najvyššie lifetime value. Čiže zákazníci, ktorí si tento produkt, noví zákazníci, ktorí si tento produkt objednali ako prvý, tak mali v čase najviac, najväčšiu útratu u nás na e-shope. Čiže vyšlo nám z toho, že toto je najlepší produkt na akvizíciu, napríklad na Facebook. Ďalej, vypočet akvizičného budžetu. Toto majú veľmi radi naši social špecialisti keďže im to uh, udáva, koľko môžu vyspendovať na akvizíciu. A to takým spôsobom, že máme aktuálne revenue, aktuálny ad cost. Toto sú data len z GA, s ničím to neprepájame. Máme revenue, ad cost, PN aktuálne. Máme vypočítané, koľko to bude do konca mesiaca a od klienta máme, že koľko je jeho maximálne prístupné PNO, prípustné PNO. Uh, z toho my vypočítame, že ak by sme chceli dosiahnuť na miesto 15-20% PNO, môžeme vyspendovať 3400 EUR do konca mesiaca. Potom to je prepočítané aj na daily budget. To môžeme vyspendovať, aj keby to nič neprinieslo, ešte stále uh, splňame KPI. Čiže podľa toho sa vedia riadiť. Ak sa približujeme k nule, tak je to oranžové, potom červené a je to jasný signál, je, je dobré na to pozerať každý deň, uh, je to jasný signál, že treba ubrať z budžetu. Uh, šeska uh, Vypočet EBITDA. Tu prepájame GAčko, uh, CMS a účtovný systém Pohoda. Samozrejme sa dajú aj iné účtovné systémy. Vypočítavame EBITDA alebo ROJ na celú firmu. Čiže vyzerá to nejako takto ako... Tento report má ešte ďalšie listy, čo sú ešte detálnejšie. Vieme tam ísť na úroveň napríklad zamestnanca, uh, koľko bola jeho vyplata a tak ďalej. Ale toto je nejaký taký manažerský dashboard pre, pre majiteľa uh, firmy. Ďalej, report dopravy, toto sme konkrétne pre, pre jedného klienta robili na mieru, je to prepojenie CMS objednávok s reportom od dopravcu, kde, kde je ku každej jednej objednávke cena dopravy, aby sme vypočítali rentabilitu dopravy zdarma. Tento klient má nadrozmerné objednávky a je veľmi otázne, prerába na doprave dosť veľké čiastky a je, je pre neho otázne, že že kedy nastaviť tú dopravu zdarma alebo či, či udávať zdarma uh, a tak ďalej. Čiže tu sme nejak, uh, spravili nejakú mapu, uh, kde v akom kraji koľko prerába na objednávkach a podľa toho sa uh, vie o tom rozhodovať. OK. Uh, to je asi všetko z toho, čo robíme. Čo ďalej, čo sa ešte dá robiť, na čom, na čom my teraz uh, uvažujeme, uh, tak to je aplikovanie Machine Learningu na BigQuery Data. Keď máte dostatok dát, tak vlastne viete použiť Machine Learning Google na tieto data a viete, viete vypočítať naozaj zaujímavé veci. Toto je slide od Google s nejakými príkladmi. Nie sú, tu, nie sú tu len marketingové veci, ale viete napríklad predikovať predaje alebo predikovať od čo iné. Viete, viete filtrovať spamy. Uh, viete si vybudovať vlastný engine na, na product recommendation. Uh, viete analyzovať texty. Uh, viete, viete detegovať anomálie. Uh, robiť customer segmentáciu, robiť RFM analýzu. A tak ďalej, a tak ďalej. Tých, tých možností je strašne veľa. Teraz aj s tým Duet AI sa ideme do toho nejako ponoriť a, a riešiť tieto veci. Takže asi toľko. Ďakujem.